Prejav mal aj Robert Fico, ktorý priznal porážku a zablahoželal víťazovi, no zároveň konštatoval, že prehrali traja a iba jeden vyhral. Podľa neho prehrali novinári, tretí sektor a Smer. Potom Fico razantne odmietol odchod zo slovenskej politiky, aj to, že by ho vo funkcii predsedu strany mal nahradiť Pellegrini, pretože on, Robert Fico, chce stále viesť čisto ľavicovú stranu. No a na konci tlačovky vyjadril nádej, že popri tom, čo sa na Slovensku deje a bude diať, sa jeho hnutie možno o rok, o dva vráti k moci podstatne silnejšie. No keďže neodchádza, tak nebude spievať. No. Idem od vás, ale doma si možno zaspieva Bodaj by vás vy mladenci čerti za. A čo? No. Čo to, toto mi vŕta v hlave, že chce viesť čisto ľavicovú stranu. To je, ako, má byť nejaká zmena? No, tak oni doteraz čo viedol? No, oni všetci hlásali, že sme... Ale možno, že čisto ľavicová strana je bez Pellegriniho. Neviem, ako to on vidí. Ako je bez Pellegriniho? Pellegrini mal preferenčných hlasov raz toľko ako Fico, tak musí odísť. No nie, to je veľmi rozumne urobené, lebo Pellegrini vedie vládu a stranu, no. A Fico vedie Pellegriniho. Takže to je dobre vymyslené. No. Ale sa mi páči, že tam chce zostať, lebo tým pádom to bezpečne bude pokračovať tak ako doteraz. A ak chce čisto ľavicovú stranu, nech nejakú založí. Lebo toto obchodné zoskupenie, teda pochybujem, že má niečo spoločné s ľavicou. Vráti podstatne silnejšie, ja neviem. No tak ako nedopadli dobre, ale hovorí sa, že čo ťa nezabije, to ťa posilní. Ale to je možné. No, hovorí sa aj, že zlá bylina nevyhynie. Ale hovorila moja stará mama, krásne príslovie mala, a to tiež platí, že koho, prepáčte, budem citovať, koho raz kopnú do ryti, ten si tak skoro nesadne. Čiže aj na to by si on mal dávať pozor. No. Ja som ho videl v tom z rádiu. Áno, kde zjavne požil... V rádiu si ho videl? V rádiu, lebo oni to je rádio, ale súčasne to aj nakrúcajú, vieš? Ja som videl, ako bol v tom rádiu, na tom videu, ktoré nakrútili v rádiu. Už sme to pochopili. To nie je podstatné, ak boli Milanovi. No, a teraz to bolo zaujímavé, pretože zjavne použil teda nejaké tekutiny. Ja neviem čo, ale mne to prichodí v súvislosti s týmto, že sa vráti silnejší, to je ako tá myš, čo spila to záhoracké víno, to sa volalo, teraz neviem, či tigrí úsmev, stenoles alebo očipuč, lebo sú tri druhy záhorackého vína. Tak myš sa toho napila, vystúpila na priedomie, začala sa takto byť do prs a kričala, kde je ten kocúr, nech ho roztrhám. No, takže toto je podobné.